kaziť. Alebo keď je to všeobecný lekár, že pán doktor, keď mám erekciu, sú to 3 cm, čo mi poviete? A doktor povie, mám herpes, nemôžem sa smiať. A podobne. A podobne. Ako sa vraví, obráťme list. Tiež mi napadajú dva, ale obrátim radšej list. Neobrátim list. Pán doktor. Pán doktor, stala sa mi taká jedna nepríjemná vec. Jedno vajko sa mi trošku viac zväčšilo, bo je ukážte vajko, to. Vajko. Kraslička. Tak áno. Ukázal, aj doktor vybuchol do smiechu, hovorí, to som vám ukázal, to nezväčšené.